Nielen obyvatelia sídliska Východ si už môžu užívať nový športovo-oddychový areál. Mesto Stará Ľubovňa ho získalo aj vďaka podpore obyvateľov vo verejnom hlasovaní. 3, 2, 1, teraz! V našej spoločnosti sa venujeme téme zdravej výživy a zdravá výživa nie je len zdravé a vyvážené stravovanie, ale taktiež aj pohyb na čerstvom vzduchu. A preto sme sa rozhodli pred dvoma rokmi priniesť projekt K-Park, priniesť týmto vybudovať na Slovensku takéto športovo-oddychové areály pre mládež. Realizátor stavby sa postaral aj o veľkolepé otvorenie plné zábavy a športu. Skúsení profesionáli v jednotlivých odboroch usmerňovali športu chtivých. Určite áno, samo je to vidno, že ten záujem tu je a že tie malé deti to proste chcú skúšať. A veľakrát sme sa stretli s tým, že keď to tým deťom nemá kto vysvetliť, alebo keď nemajú kde jazdiť, tak ich to omrzí po chvíľke a potom na to už aj zabudnú. Ale ako náhle majú ten priestor, ako je tu teraz spravený a možno, že niekto sa naučí viac a niekto im to vysvetlí, bude ich to baviť. Je to tu super, najradšej mám ráda tú stenu. Dneska sa mi tu páči basketbal. Páči sa mi tu, lebo je to tu krásne a je to proste nové ihrisko Kaufland. A obrovskou inšpiráciou pre mladých bol aj trojnásobný majster sveta a šestnásobný majster Európy. Niektorých ľudí motivujem, niektorých možno demotivujem, tým, že sa na to pozrú a ukážeme si také tie cool prvky, ktoré si vyžadujú samozrejme veľmi veľa úsilia pravidelného tréningu a rokov hlavne toho tréningu, ale samozrejme vždycky sa dá vlastne takým spôsobom ako keby naladiť na ten svoj pohybový level a v ňom napredovať a postupne sa dostávať vyššie a vyššie. A práve dostať deti a mládež od počítačov do prírody a pritiahnuť ich športu, to je podstatou celého projektu K-Parkov. Lokalitu vybrala pred verejným hlasovaním samospráva. Toto ihrisko zadefinovalo takú ihriskovú čiaru smerom od cyklotrasy, tak pokračujeme ďalej, kde naozaj je taký voľnočasový priestor a smerom ďalej má vzniknúť naozaj pomerne rozsiahla výstavba 11 bytových domov, kde je už aj prvé dva bytové domy sú na územnom konaní, takže toto je dobrá správa. Na závode tu bývam, môžem sa tu hrať na basketbal s kamošmi alebo môžem lôsť na lezeckej stene. Nemáš to ďaleko, takže prídeš? Áno, prídem, furt tu budem chodiť, budem si tu užívať zábavu. Tam hore bývam a mne sa tu páči na tomto ja. Skejte? Áno. Radnica spolu s týmto darom dostala aj manuál starostlivosti o nový areál, ku ktorému by mali čoskoro pribudnúť aj ďalšie športoviská, ktoré sú vo výstavbe v iných častiach mesta.